priatelia a priaznici verejnej knižnice Mikuláša Kováča. V týchto dňoch sme pre vás nainštalovali výstavu občianskeho združenia Atelier 3G pod názvom Výtvarné inšpirácie. Srdečne vás pozývame na jej prehliadku. Výstava v našej pobočke na Fončorne bude sprístupnená do konca januára. Teraz odovzdávam slovo z jednej z pani výtvarníčok, pani Janke Kubiňákovej, aby vás aj ona za Atelier 3G pozvala na výstavu. Ďakujeme za pozvanie. Sme vďační, že nám verejná knižnica Mikuláša Kováča umožnila vystavovať až po druhý krát v jej priestoroch. Veľmi sa tešíme a pozývame všetkých priaznivcov nášho umenia, aby sa prišli pozrieť na naše diela. Tešíme sa na vás.